Ahojte priatelia Rotwins, tu Ariadna, takže opäť po dlhom čase pre vás urobím jedno video a dneska to bude o takej jednej mojej myšlienke, ktorú vám za chvíľku zdelím, ale ešte predtým sa poďme pozrieť na to, čo som dneska kúpila na trhu a tým vás chcem aj všetkých vyzvať, aby ste si aj vy takýto, pozrite, krásny nákup urobili. Pretože teraz ešte, kým je jeseň, príroda ponúka veľké množstvo všelijakej rôzne zeleninky a ovocia a fakt sa dá na tých trhoch kúpiť oveľa kvalitnejšie ovocia, kvalitnejšie zelenina než v supermarketoch. Častokrát, aspoň ja napríklad tu v Košiciach, na Dominikánskom námestí, kde chodím na trh, ktorý každý deň od 7 do 1, okrem nedele, tak tam predávam množstvo rôznych babičiek a deduškov, ktoré majú svoje záhradky a tam pestujú chutné, domáce, čerstvé, lokálne a bez chemie vypestované plody. A skutočne to cíti na tých potravinách, na tej úrode, že je pestovaná s láskou, starostlivosťou, že je tam taká tá pridaná hodnota oproti tomu, čo sa nedá nájsť v obchodoch, v supermarketoch a vo veľkoprodukcii. A ten trh býva aj celú zimu, hej. Nie je tam toho tak veľa, ale aspoň nejaké také tie uskladniteľné plody, zelenina, ovoce. Takže poďme sa na to pozrieť, čo som dneska kúpila. Kúpila som takéto chutné hrozno. Myslím, že to je odroda muška, skutočne sladké. A zároveň som kúpila aj takéto fialové, teda také tmavé hrozno, s tými úplne najmenšími guličkami, aké existujú. Bobuľkami, neviem presne ako sa volá, ale toto mi veľmi chutí a je zdravé, pretože má nižší obsah cukru ako to žlté hrozno. Ďalej som kúpila dve domáce baklažány. Citrón, no to nie je naše lokálne, ale od inej tetušky. Tu na domácu brokolicu, skutočne domácky vypestovanú od jednej starúčkej babičky, takže sa teším, dneska ho nejak spracujem. Tu máme krásne mrkvy a petržleny, tiež domáce. Tu máme špenát, čerstvý, mladý, polievaný zo záhradky. Tam nejakú petržlenovú vňačku, ako si môžete všimnúť. No a ešte nejaké nektarinky, broskyne, ktoré tiež teraz sú v sezóne. Takže je toho celkom dosť. No a tým by som vám chcela inšpirovať, aby ste aj vychodili na trh. Aspoň raz, dvakrát v týždni si robiť jeden väčší nákup do zásoby. Také potraviny, ktoré sa dajú uskladniť, sa dajú kúpiť do veľkého rúbsaku a máte to na celý týždeň na ovocie. Ja kúpujem väčšinou priebežne, hej, každý druhý deň kúpim nejaké niekoľko kilo ovocia a potom si dám na raňajky takú jednu misku hrozna. To sú teraz väčšinou moje raňajky. Celú jeseň je hrozno. Takže, teraz späť k tej mojej myšlienke, ktorú som chcela dneska povedať vo videu. No, trošku sadnem. Takže, dneska som mala taký krásny deň a to ma inšpirovalo, aby som povedala aj vám, že si myslím, že je veľmi dobré, a to je taký môj koncept, ktorý som si tak uvedomila sama pre seba, že je veľmi dobré urobiť si aspoň raz v týždni deň, kedy robím len to, na čo mám chuť. Teda deň, kedy robím len to, na čo mám chuť. Ale skutočne len na to, čo mám chuť. Teda je to taký deň v týždni, ktorý si väčšinou zvolím podľa toho, že vtedy nemám nejaké dohodnuté aktivity, nemám nejaké povinnosti, väčšinou teda cez víkend. A skutočne si skúsiť rezervovať taký jeden deň v týždni, kedy sa s nikým na ničom nedohodnete, nikomu nič nesľúbite, nerobíte si žiadne fixné plány, ktoré potom budete musieť splniť, ale nechajte si ten deň taký úplne spontánny a otvorený. Vstanete a robíte len to, na čo máte chuť. Či už upratujete, či idete von, či idete do prírody, či sa učíte. Akože môžete aj pracovať, hej. Môžete robiť aj veci, ktoré nie sú akože relax, hej. Ale skôr ide o to, že to robíte skutočne preto, lebo to chcete robiť. Robíte to preto, lebo vám to nespôsobuje nejaký stres, alebo napätie, alebo nejaký pocit povinnosti, alebo vás to do ničoho nenúti. Je to vyslovene len taký, aké by deň, kedy si môžete dovoliť byť spontánny, byť slobodný, keď napríklad chcete celý deň ležať v posteli, tak asi to vaša bytosť a vaše telo, vaša duša potrebuje takýto oddych, tak si doprajete deň v posteli a nemusíte nikam ísť, lebo si sa s nikým niečo nedohodli, hej, a nikomu ste nič nesľúbili. A zároveň, keď napríklad chcete opratovať, ja som dneska opratovala trošku, hej, bola som nakúpiť na trhu, potom som vysávala, bola som pomáhať na záhradke. Takže mala som celkom produktívny deň, ale všetky tie aktivity boli také, že som sa pre nich rozhodla tesne predtým, ako som ich išla urobiť, hej. Teda všetko to bolo také spontánne, tak to plynulo ten deň. Nemala som taký ten pocit stresu, že teraz musím byť tam, potom musím byť tam. Lebo to je presne to, čo zažívame vlastne celý život. V taký ten bežný mestský život, hej.
stále sa niekde hrnieme, máme nejaké záväzky, nejaký harmonogram, stále musíme vlastne niekde byť o nejakom čase a ono to časom, rokmi a rokmi, takéto fungovanie nás dosť ako vyčerpá a je to už také potom také chronické vnútorné napätie z toho, že stále musím niečo robiť, spĺňať nejaké proste časové limity, kritériá, nejaké harmonogramy a nedobre to vplyva ani na našu psychiku, na emócie, ani na naše telo fyzické. Takže je dobre niekedy si dať takýto akýby reset a jeden deň akýby narušiť tento stereotyp tohto nášho fungovania bežného a zažiť ten krásny pocit toho, že wow, že ono vlastne sa vám zrazu chce ísť do práce, sa vám zrazu chce robiť veci, ktoré sú pracovné, alebo sú to veci, ktoré proste nie sú nejaké, že vyslovene oddychové, ale chce sa vám to robiť preto, lebo to robiť nemusíte. A príde to samo, príde to spontánne a to je na tomto krásne, hej, že zrazu si človek uvedomí, že nemá až tak problém s tou prácou ako takou, hej, robiť niečo. Nemá s tým až taký problém. Človek má väčšinou problém s tým, a to mám napríklad aj ja, hej, má človek väčšinou problém s tým, že musí vtedy a vtedy. Že tá naša doba, ten náš svet je teraz zastavený tak, že musíme veci robiť strašne presne vtedy, keď je to stanovené a není tu taká tá možnosť voľby, slobody, hej, spontánnosti, čo sa týka času, miesta, intenzity, podania výkonu, hej. Musíme proste stále podávať taký a taký výkon v tom a v tom čase a to je trošku také nezdravé, hej. Takže preto je dobre dať taký jeden deň v týždni, keď robím len to, na čo mám chuť. Tak to je moja myšlienka na dnešok, skúsi sa trošku o tým pozamýšľať a inšpirovať sa a keď to aplikujete do svojho života pravidelne, tak uvidíte, že to je krásne, že sa budete cítiť také dni úplne že šťastne a úžasne. Tak majte sa zatiaľ pekne, krásne dni, vaša Ariadna.